Ja sa volám Zedy, ak si ma pamätáte. A dneska vám ukážem, ako Clash Royale vyzerá náš klan, ako sa volá náš klan, aká som arena, čo mám za dek a čo mám v šope. Tak začneme prvé. To posledné Traunerment nemám. Takže najprv vám ukážem battle. Arena 5. Zvodom. Ideme na to. Je klan, náš klan sa volá. Klan sa volá Rappingham. Tu si môžete kúknúť. Videa. A to je všetko. Ďalej si môžeme mať môj deck. Mám deck takýto, mám zrkadlo. Prince Kotonarmy, bla bla bla. To všetko mám.